Ahojte, vítajte v novom videu, volá sa to Where is my water. Bude toto naša séria. Teraz som krokodilovi dal vodu. Ďalší level. Dneska urobíme 10 asi. Idem. Škoda. Mám. OK. Takže, táto séria bude o takomto krokodilovi, ktorý vlastne nemá vodu. Tak my ju budeme mu dostávať. Ďalší level. Okay. Na ďalší level. OK, a? Voda. Má vodu. Ďalší level. OK. Kde je nejaké asi? No, nemám to. Thank you.
Дам себе ослабу. Потом будем докончивать тур 100%. Окей. Просто мать проиграл. Так, нет. Он еще бить за меня патрами. И все проходочки. Окей. Окей. Я мстит кто-то. Иди на. No. Ještě tady a možná urobíme i challenge jeden. Jdem na ten mystery dash, co to je. Okay. Takže jak toto urobím? Bobe. Boba reklama.